Sofia. Tak vítaj na DOD. Ďakujem, cítim sa tu veľmi dobre, vďaka fanúšikom. Ako si užívaš momentálne popularitu Markíze? A vieš čo, dobre si užívam. Akože tí ľudia sú úžasní a došli z takých končín Slovenska, že im treba vzdať hold. Rásťo, ako si užívaš dnešný deň? Dobrý deň. Fantasticky, je tu kopec ľudí, fantastická atmosféra. Výborné je, že počasie je tak trošku pod makrom, že nie je tak teplo, ako bolo minulý rok, takže dnes je tu fantasticky. Pevne verím, že príde kopec ľudí. Ľudia chcú viac podpisy alebo fotiť sa s tebou? Asi aj jedno, aj druhé. Koľko toho už bolo? Máš to zrátané? To nie, nepočítam. Čo hovoríš na fanúšikov? Ja sa hrozne teším, že prišli. Trošku som sa bála, keď som vedela, že bude pršať, že možno príde menej ľudí, ale je to dosť plné, tak to je radosť vidieť, že ľudia majú radi túto televíziu a že sem radi prídu. Darius, prečo toto robíš? Toto som neurobil ja, ale tuto pán Peter Brajerčík to urobil. A potom sme si už, takže máme takú malú anketu, že kto o koho bude súťažiť, ale myslím, že súťaž bude na Instagrame. Takže keby niekto chcel tieto dve fotky, pán Brajer Peterčík a moja samozrejme, tak môžete do inboxu posielať správy. Darius meškal, takže ja som za neho podpisoval kartičky, samozrejme môjim podpisom, ale niekoľko ľudí už má. A vydával si sa aj za neho? Povedal si, že si on? Nie, kto by si ho jeho chcel zobrať? Som sa nevydával za neho. Tak čo hovoríte na dnešný priebeh? No tak ja som rada, že prišlo toľko ľudí a dokonca mali sme tu takých, čo prišli z Košíc, celú noc cestovali vlákom, prišli z Považia a z Trenčína, takže je to výborné a pre nás tá spätná väzba je veľmi dôležitá, takže ja mám rada tieto veci. Nebali ste sa počasia? Viete čo, nie, a som rada, že je takto, hoci som slnkožena a mám rada teplo, ale už toho asi bolo dosť a dnes je tak akurát znesiteľne, takže fajn. Zatiaľ vám nikto nevynadal, že ste taká zlá v seriáli? Zatiaľ našťastie nie, ale raz sa chcel so mnou jeden chlapček odpočiť a som bola taká celá šťastná, on že ukážem chlánom v škole, že som stretol tú Ježibabu s oteckou, tak aj také to sa stáva. Ale nie, dnes sú veľmi milí a chcú dokonca odo mňa fotky, takže som rada.